Vaginálnym infekciám sa v lete môžete úplne vyhnúť. Teplo, kúpanie, športovanie, výlety aj dovolenky sú bežné letné radovánky, na ktoré sa už určite všetky tešíme. Lenže teplo a vlhko znamenajú pre naše intímne partie aj vyššie riziko vaginálnych ťažkostí a infekcií. Ak sa však chceme vyhnúť páleniu, svrbeniu, vaginálnym výtokom či dokonca infekciám, stavme na kombináciu účinných opatrení a vaginálnych čapíkov Gintima Probiotika. Nosme len vzdušné voľné oblečenie z prírodných materiálov. Dôsledne si vyberajme miesta na kúpanie len s výbornou kvalitou vody. Po kúpaní neostávajme v mokrých plavkách, ale čím skôr sa prezlečme. Počas športovania sa vyhýbajme silnému spoteniu sa bez možnosti sprchy. Dbajme na kvalitnú intímnu kozmetiku, akou je Gintima intímny umývací gel s prírodným šetrným zložením a nepreháňajme to v lete so sladkým. Aj pri tej najvyššej snahe sa však môže stať, že to v našich intímnych partiách nebude tip-top. Našťastie, pri akomkoľvek počiatočnom pocite svrbenia, pálenia či nezvyčajného výtoku môžeme siahnuť po vaginálnych čapíkoch Gintima Probiotika. Rýchlo obnovia prirodzené mikrobiálne prostredie v pošve aj optimálnu hodnotu pH. Vďaka podpore laktobacilov bude naša obranyschopnosť voči vaginálnym infekciám lepšia a my si môžeme leto užívať naplno aj naďalej. Nezabudnite si ich zobrať aj na dovolenku.